Od základnej idei nakrúcať film o základnej škole mladých pokolení po získanie prvého školského Oscara na Balkáne na Medzinárodnom školskom festivale kreatívnych edukačných filmov KREF ubehli 4 mesiace. Na realizácii 6-minútovej prezentácie školy bez slov a strihania materiálu, tzv. Lip-dub filmu, podieľali sa všetci zamestnanci a žiaci Kovačickej školy za pomoci kameramana Vladimíra Kuchárika. To sme urobili veľmi rýchlo, znamená, to nám trvalo len týždeň. Medzi tým mali sme aj prázdniny. Znamená, rozhodli sme sa, že ideme nakrútiť tento film, ktorý mal byť dlhý len 6 minút. Mali v ňom účinkovať žiaci z celej školy, aj všetci učitelia, aj zamestnanci školy. A za tých 6 minút sme chceli ukázať, čo máme všetko v našej škole. Tak zavolali sme nášho bývalého žiaka, Vladimíra Kuchárika, ktorý nám vždy pomáha, keď je potrebné takéto niečo urobiť. A sme 6-krát som s ním obehla školu a som merala čas, aby sme za tých 6 minút vošli do každej triedy. Bola som šťastná, že snímame film. A mali sme si urobiť zastavky všetci. Mali sme obdieť sa do slovenského, srbského kroja, zástavke sme mali. Ja som sa chystala jeden deň, nebolo veľmi ťažké, moja úloha bola nosenie srbského kroja. My chlapci sme predstavovali Mexikáncov, ľudí z Afriky. Bolo zaujímavé. Ja som za úlohu mala, bola som cowboy. My sme sa na to chystali tak okolo týždeň. Bola tam troška aj namáhavá práca, super bolo. Najťažšie, čo mi bolo, po tých schodíkach utekať, aj že by kamera ostala perfektne, no koľko sa mohlo za tie možnosti, perfektne vybalansirané, lebo deti tu aj s rukami kývali aj to, a tak to poznačím, všetko nejako nie tuho, ale tak pomaly, spomalenie. Pocity sú naozaj nádherné, znamená to je taká radosť mene celého nášho kolektívu aj mene týchto našich 500 skoro žiakov, lebo vlastne to bolo súťaženie medzinárodného charakteru v troch kategóriách. My sme súťažili v tej najzaujímavejšej kategórie, ktorá sa menuje lip-dub, znamená otváranie úst podľa hudby. A bola tiež kategória edukačné filmy, aj kategória Minecraft, ktorá je tiež niečo nové a čo. Verím, že na rok aj my sa zúčastníme aj v tej druhej kategórii a možno aj v tej tretej. Sfilmovaná prezentácia Kovačickej základnej školy mala hneď na spoločenských sieťach veľmi pozitívnu odozvu a zaslúženie ho posudzovacia komisia Medzinárodného školského festivalu KREF ocenila prvým školským Oscarom na Balkáne. O rovnaký sa uchádzalo 8 filmov zo Srbska, Bosne a Hercegoviny a Macedónska. I prišli sme na takú ideju, že by sme mohli predstavovať kroje národov sveta, že sa to vlastne učia zo zemepisu. Takže sme naozaj mali rôzne kroje národov, aj znamená Severnej Ameriky, Južnej Ameriky, Afriky, Ázie, aj samozrejme Európe. My sme sa teda rozhodli, že i nemčinári, angličinári napíšu po teda v nemeckom a anglickom slovo vítajte, čo sa potom však vidí aj na filme. Takže to bola nejaká naša úloha. Každý si profesor niečo iné zvolil. Tak sme sa zabávali, kým kamera stihla po nás. My sme dolievali, vylievali a znovu robili pokusy. Takže to bolo veľmi zaujímavo. Pýtali sa znovu, kedy to budeme ešte robiť. Bolo nám pekne. Sme sa priatelili s deťma, s učiteľima, všetci spolu. Najprv sme nevedeli, o čo máme to robiť, ale potom sme mali biológiu v kabinete biológie a robili sme recykláž plechoviek. Vyzeralo to fantasticky, bolo to dosť zaujímavé. Zaujímavejšie ako na hodinách? Áno, to určite. Všetci boli šťastní a my to deti v tejto škole, všetci sme získali to prvé miesto. Treba ešte raz vyzdvihnúť, že toto video je výsledok tímovej práce všetkých zamestnancov školy a jej žiakov a školský Oscar odmena, na čo sú veľmi hrdí.